M plus M je slovenská hudobná skupina z obce Považany pri Novom meste nad Váhom. Vznikli v roku 2010 ako dvojica v zostave hudobník a spevák Ladislav Mišura a hudobník a spevák Jozef Mičko. V roku 2013 pribudol do kapely tretí člen, bubeník a dvojnásobné M Martin Miklovič. Skupina M plus M sa rozhodla, že okrem vystúpení na rôznych podujatiach nahrá album ľudových piesní. Ten je z roku 2015 a má názov Za tú horu. Koľko M je v menách a priezviskách troch členov skupiny? To už zistí moderátorka Alena Novotná. Vážení priatelia, Paľko Kubica vám to tak perfektne napovedal, že ak ste počúvali, tak nemáte problém. Tie MK tam všetky odzneli. Takže koľko ich bolo? 4. Výborne. Čiže Mišura, Martin Miklovič, Mičko. Priatelia, ale oni nemajú len 4 MK. Oni majú aj 5P. Oni sú príjemní, priateľskí, pracovití a poslušní Považanci. A práve preto dnes večer sú tu skupina M plus M.